ako vidíte. Už mi tu ide aj divočiak. No ja som tu, neboj sa. Našli sme tu takéto miesto. Je tu pekný veľký spadnutý strom. S otvoreným ohňom sa netreba hrať. To není sranda žiadna. Jasné, Gina. Ešte aj teba musím zdvíhať. Nic z toho nebude. Gin! To čo je? To asi nespravím. Kamaráti, ahojte. Vítajte pri ďalšom videjku. Pozrite sa na tú krásu, kde som dnes. Išli sme sa trošku prejsť do lesíka, do týchto obrovských veľkých lesov, pretože nám napadol sneh, ako vidíte. Už mi tu ide aj divočiak. No ja som tu, neboj sa. A išli sme to trošku prejsť, pretože prvý snežik, taký trošku silnejší. Ráno som sa zobudil, pozrel z okna a mal som celkom peknú náladu. Dneska je naozaj krásny deň. A ako to vyzerá u vás? Bol už u vás sneh? Viem, že niekde na Liptove alebo v strednom Slovensku tam už určite máte sneh. Ale keďže ja som na západe, tak je to tu také u nás nie úplne tradičné, že tu býva sneh. Tak mi napíšte schválne, čo a ako to vyzerá u vás. My ideme na takú prechádzku, chceli sme ísť na dlhšie. Uvidíme. Máme aj nejaké jedenie. Tak je to dosť možné, že si aj niečo ukuchníme, takže sa máte na čo tešiť. Tak pokiaľ chcete, budem veľmi rád, keď tu zostanete s nami pri tomto videu a dopozeráte až do konca. A hlavne napíšte nejaký komentár a napíšte mi, či máte radi sneh a či chodíte aj cez takúto zimu do lesa. Takže sa vidíme. Naozaj neskutočne nádherná príroda dnes. Ideme toto ešte popozerať. Skúsime nájsť nejaké suchšie miesto. Neviem, či sa nám to podarí, ale verím, že sa nám to podarí nájsť nejaké suchšie miesto, kde by sme sa mohli zakempiť. Mám tu takú jednu podušku, takú možno pre človeka, že si na to môže láhnúť alebo tak. Keďže sme dvaja, by sme si dokázali na to sadnúť, ale ťažko, lebo mám tu Ginu a docela, keď zastavíme sa, tak jej bude chladno. Musíme jej kúpiť nejakú poriadnu bundu do zimy. Nemáte nejaký dobrú radu na nejakú fakt, že kvalitnú bundu pre psa? Takú nejakú do zimy, viete, nejakú zateplenú, čo ju fakt, že zohreje.
niečo by som určite rád popozeral, tak keď náhodou by ste mali nejaké informácie, tak mi dajte vedieť do komentáru. Ale chce to naozaj nejakú bundu pre nejakého veľkého psa, pretože všade sa predávajú rôzne bundičky, ale to je všetko pre tých maličkých pinďúrov malých, takže Ginka je trošku väčšia, no, tak ona potrebuje trošku väčšiu bundu. No tak sme sa zastavili tu a našli sme tu takéto miesto. Je tu pekný veľký spadnutý strom a mne sa strašne páči vždycky tu byť pri tejto korune. Alebo takto, keď máte také krytie z jednej strany v podstate. Pozrite sa na to, jak to je kryté krásne. Tu máte vlastne korunu stromu a tu sa dá z tejto strany pekne schovať, posedieť tam, trošku tam ten sneh upracieme a môžete tam sedieť. Uvidíme, možno tu spravíme aj trošku oheň tu niekde. Tu by sme si chceli vyskúšať spraviť oheň. Tu sme spravili takú dierku. Uvidíme, no, či to vôbec chytne. Je to celé mokré od snehu. Tak uvidíme. Máme tu kopec dreva suchého. Ja si hodím sem niekam ruksak. A počkaj, tak nemusím, ja si môžem ho zavesiť. Ale neviem, či mi toto drevo... Či mi toto drevo udrží. Ja si myslím, že asi nie. Čakajte. Udrží. Pecka. Keď není papier, tak skúsime aspoň túto kôru brezovú. Tam som našiel celú brezu spadnutú. Uvidíme. Skúsime to. Gina, nechaj mi to. Nekradni mi to. Toto je strašné, keď to chodíte s obsom a on vám kradne stále drevo. Skúsime to zapáliť, no neviem, či to chytne. Ale vyzerá byť dosť, no, je trošku od snehu. Nemám nič iné, no. Vyzerá byť dobrá. Takáto tenilinka. No poď môj hor. Mokré to je všetko. Brezová kôra, tá vždycky pomôže. No len ešte uvidíme, či nám chytne drevo. A to som veľmi zvedavý. Zatiaľ nám horí kôra, takže tak. Ja si myslím, že máme vyhrané. Že už by sme mali úplne v poriadku horieť. No myslím si, že oheň máme hotový. Oheň sa podaril. Už pekne hreje. Ešte ho trošku necháme rozohriať a dávam tam borovicové drevo. To je úplne super, tam sme našli borovicové drevo. Ono je také pekné, jak sa to povie, lepivé, takže to potom pekne horí vnútri a už hreje pekne odtiaľto. Wow, to je pecka. Konečne sa mi podarilo otvoriť pilku. Pozrite sa, jak zhrzavela, ja neviem prečo. A to som ju nevyťahoval asi pár mesiacov v batohu, v ruksaku a kúkajte, aká je. A to som kupoval v Norsku niekde. A není to žiadna extra kvalita, takže tak, ale zatiaľ reže dobre a podarilo sa mi ju otvoriť. Nechaj to, Ginny.
drevo by bolo nejaké. Opa. Tak krásne vonia. Neskutočne, jak to vonia. Pozrite. Nádhera. Priložíme si tam. Trošku je od snehu, ale to nevadí, keď už máte vatru zdelanú. Keď už máte vatru, tak ono to obhorí. Krásne to horí, toto borovicové. Či aké to je smrekové borovicové, ani neviem. Aj keď tu máme oheň, tak budeme si robiť vodu na mojom klasickom starom variči. Pretože čo? Pretože nemám hrnček. Nemám hrniec, nechcem túto blbosť dávať do ohňa. Tam je gumená ručka. A to by moc dobre nedopadlo. Kebyže to dáte do ohňa, to celá tá ručka zhorí. Pozrite sa, skoro nám tu zhorelo naše posedenie. Pekne. Na to treba dávať pozor. S otvoreným ohňom sa netreba hrať. To není sranda žiadna. Tak, toto by sme mali. Pripravíme si čajík. Vodička nám vrie. Takže čo? Varič môžeme vypnúť. Hlavne si to nevyliať na ruku. Už sa mi párkrát stalo, že som si to pekne vylial na ruku. A po videu som sa správal, ako vidí, sa nič nestalo. Čajík je. Tak. Akurát voda vyšla. Super. Čajíček s medíkom hotový. Niekto tam už režie drevo. Zaujímavé. No, konečne. Toto je s tým habočkom niečo strašné. Stále je zima. Ja neviem, Gina, čo s tebou? Nenávidí leto. To proste nemôže chodiť absolútne von. Keď je zima, tak zase mrzne, keď chvíľku stojíme na mieste. Ja naozaj netuším, čo s ňou spravia. Pritom tu je teplo, takto je. Ona je priamo tu horúca. Oj, ty si úplne horúca, Gina. Úplne tu vrela. Tak mi naozaj skúste niekto napísať, že ako to zvládate vy. A čo sa týka jedenia, tak nakoniec sme asi nie tak moc hladní, aby sme jedli. Spravili sme si každý čaj. Máme tu čajík, trošku oheň, necháme ho vyhorieť. A krásne to horí, ja sa čudujem, že nám to vôbec chytlo. Keďže to bolo všetko mokré, vidíte, všade je sneh a použil som na to iba, áno, pomohol som si síce zapalovačom, ale použili sme tú kôru. Ona je úplne horúca. Gina, ty si pacient náš. Ale blbosti robiť v lese to, áno, kúsať mi nohy. A pozrite, aký to je zrazu puťa. To je neskutočné. Čo, pupo? Takže máme takú pohodičku dneska. Takovou idylku lesní. No kamaráti, ako vidíte, dá sa spraviť pekný piknik, dá sa spraviť pekný oddych aj v obyčajnom lese. Nepotrebujeme k tomu more, nepotrebujeme k tomu vysoké Tatry, alebo ja neviem, nejaké luxusné chaty, ale úplne, že ten najlepší piknik pre mňa je fakt, že vo sviežom, čerstvom lese. A to som si dnes aj splnil a som extrémne rád. Odchádzam domov s úsmevom na tvári, s čistou dušou vyvetranou, lebo to je to, čo ja vždycky v lese dostanem a hlavne nabitý energiou, ktorá je neuveriteľne krásna. Ďakujem vám všetkým, čo ste tu s nami boli. Ďakujem vám, keď ste si pozreli toto videjko. Určite mi prosím vás napíšte nejaký komentár, čo by ste chceli do budúcna vidieť. Nejaké miesto, po prípade čo spraviť, aké videjko pre vás. Ja rád počúvam svoju komunitu a v tom prípade sa musím s vami rozlúčiť,
Vidíme sa pri ďalšom videjku. Pridajte sa na sociálne siete, na Telegram a Instagram. A ďakujem vám za vašu pozornosť. My pomaly, ale isto kráčame týmto zasneženým lesom cestou domov. Pekný deň.